Naozaj veľkým nešťastím Slovenska je to, že ľudia, ktorí si neželali vznik Slovenskej republiky, ju dnes riadia, vyjadrujú sa k nej, riadili ju počas 20 rokov a tí, ktorí o Slovenskej republike snívali, tak tí sa dostali na perifériu záujmu. Dnes je naozaj SNS jediná strana, ktorá pri tejto vízii bola. Dnes síce máme Slovenskú republiku, ale nemáme štát. Možno niekto povie, ako že nemáme štát. Veď sme členmi Európskej únie, sme NATO. Veď robíme medzinárodné dohovory. Stále s tou svojou slovenskou povahou sa vadíme, či je lepší Rus alebo Američan, ale nepozeráme na seba. Stále riešime, či treba zmeniť vo svete niečo, ale nepozeráme na svoje záujmy. Sme ľudia, ktorí majú najnižšie priemerné zárobky. Sme ľudia, ktorí naozaj platia vodu, plyn, elektriku v cenách západných krajín. Chceme naspäť silné Slovensko, ktoré bude spĺňať znaky štátu. A znakmi štátu, vnútornými znakmi štátu, sú i starostlivosť, hospodársku oblasť, sociálnu oblasť, zdravotníctvo, školstvo. To sú znaky štátu. Preto ja dnes hovorím, že Slovensko prestáva byť štát. Slovensko prestáva plniť elementárne povinnosti štátu a našou úlohou je bojovať o zachovanie štátnosti.